when you're standing next to me. Yeah, I know you feel the power. It's a feeling that you get. You face the final hour. Everything you ever had. Yeah, it's tasting kinda sour. It's all about me. It's all about the power. I said it's all about me. It's all about the power. Yeah, it's all about me. It's all about the power. I look at you, I see you no one. You look at me, yeah, you see you someone. Takže zdravím všetkých mojich divákov a odberateľov. Prosím, odberajte ma aj naďalej a lajkujte videa. Ďakujem. Takže v tomto tutoriáli vám ukážem, ako stiahovať veľa hier zadarmo, veľa nových hier zadarmo, používaním uTorrentu. OK. Tak môžeme začať. Poprvé si otvoríte váš internetový prehľadávač. Dáte si Google, alebo neviem, čo použijete ako adresu. Potom napíšete si uTorrent s dvomi R. Tento návod je hlavne pre začiatočníkov, ktorí nevedia ako stiahovať tie hry. Takže potom máte tu www.utorrent.com. Kliknete na to, otvoríte webovú stránku. Tu hneď vidíte Get uTorrent. Tak kliknete na to. Tu dáte Free Download, ako zadarmo stiahovanie pre začiatočníkov. Kliknete a malo by to začať stiahovať. Alebo keď to nezačne, tak kliknete sem. OK. Dúfam, že vám to je jasné. Ak nie, v pohode píšte do komentárov, čo vám nie je jasné, alebo čo by ste chceli vidieť, čo mu nechápete. S radosťou vám to vysvetlím. Potom otvoríte inštaláciu. Ja to nemôžem nainštalovať, lebo uTorrent už mám v počítači, akurát je spustený. Vám to pôjde nainštalovať. Potom chcete stiahnuť nejakú hru, povedzme FIFA 12. Neviem, napríklad. Tak, napíšete FIFA 12 a za to dáte download sa to píše, torrent. Teraz sa vám to zobrazí torrentu a takých vecí. Si stiahujte, overte si, či to je naozaj na PC, lebo dakedy to môže byť aj na Xbox a tak a zbytočne by ste stiahovali. No, kliknete a ja si tu idem stiahnuť. Dáte Get this torrent, akože tuto máte, hneď vidíte, že prevziať tento torrent to v preklade znamená. Kliknete sem a dáte spustiť aplikáciu, ak máte po slovensky uTorrent. Ak nie, dáte Run application. Spustí to, dá vám pridať nový torrent. Tu, ako vidíte, dáte OK a stiahujete. Môžete si uložiť ešte miesto, kam chcete stiahnuť tú hru. No a bude sa vám stiahovať tá FIFA. Rýchlosť stiahovania záleží od toho, koľko ľudí tú FIFU stiahuje. Niekedy to môže, keď je veľký súbor, môže to trvať aj dlhšie. Niekedy až 2-3 dní, aj viac. No takže, keď to bude stiahovať dosť ľudí, budete kontrolovať rýchlosť. Túto. Ak máte tak nad 1 MB, tak to už máte dobre. Ale aj takto. Pôjde to, stiahnete, necháte to a keď náhodou vypnete počítač, tak sa to stopne a na druhý deň sa to začne stiahovať znovu, čiže sa nemusíte báť, že musíte stiahovať znovu. No, to by tak bylo všetko. No, začína sa to nejako rozbíjať, dúfam. Teraz mi to stiahuje pomaly. A ak náhodou, ešte raz sem kliknem, ak náhodou nemáte túto, ak kliknete na toto a nedá, že spustiť aplikáciu v torrente alebo tak sa vám stiahne súbor, ktorý sa vám automaticky, keď na ňo kliknete, bude otvárať v tom uTorrente. Takže takto môžete stiahovať dosť veľa hier, nových hier, normálne zadarmo. Nie je to až také ťažké, musíte hlavne mať trpezlivosť a počkať. Ako vidíte, ja už mám nejaké tie hry stiahnuté, aj programy sú tam veľa, musíte len proste vedieť prehľadať ten Google.
a tak si stiahnete do zier. Takže za prezretie tohto videa ďakujem, prosím odberajte a lajkujte videa. Čaute.